Čaute, všetci, vítam vás u nového videa, no a dneska tu máme môj deň číslo 2, pretože v minulosti som už takéto jedno video robil, bolo to niekedy sa mi zdá, že v septembri alebo októbri minulého roka, ale celkom dosť sa vám páčilo, takže som sa rozhodol spraviť pokračovanie. No a keď sa vám toto video bude páčiť, budem veľmi rád, keď dáte like a odber, pretože do konca roka chcem dať 5000 odberateľov a ja si myslím, že rovno môžeme ísť na to. Takže klasické ráno vstanem, vstávam inak o 5:40 a môj budík má krásny názov. Potom keď sa zobudím, tak sa oblečiem a potom si idem umyť zuby. No a môžete si všimnúť, že tá zubná pasta má veľmi dobrý názov a dúfam, že ten názov poslúchate a že ste to spravili už. Potom idem na záchod, ale no to dúfam, že nepotrebujete vedieť, ako idem na záchod, alebo možno ste tu niektorí takí, ja neviem, nebudem sa radšej pýtať. Tu ma teraz môžete prvýkrát krásne vidieť, ako vám úplne nádherne kývam, všetkých vás zdravím, čo toto video pozeráte. Potom zdám takéto krásne vitamíny a áno, YouTube, sú to vitamíny, nie sú to žiadne zlé veci, nedávajte mi žltý dolár, ďakujem. A sú to také vitamíny na trávenie a takéto ďalšie veci. A keďže sme mali dneska prax, tak som si ešte spravil nejaké miniatúry predtým, ako som odchádzal. Potom som si notebook zabalil do mojej krásnej školskej tašky a potom som už pomaličky išiel a konečne máme nové výťahy, ktoré nevyzerajú ako z 80. rokov. A teraz nechám hovoriť Davida z minulosti, pretože mne sa už nechce rozprávať. Takže teraz práve idem, je fajne chladno, no a ja idem k mojej žene, potom si odtiaľ objednávame taxík. No a keď nás zoberie taxík, tak ideme do Billy a tam si kúpime nejakú desiatu, pretože máme dneska prax. Ale inak som veľmi zvedavý, čo dneska budeme robiť, pretože minule sme dokončili už to, čo sme robili, takže uvidíme. Už je tu taxík. Dobrý deň. Tu nás už taxík vyložil a my sme krásne kráčali do Billy. Ešte vodu, kde si zmizla? Ona zmizla. Jasné, že tu je medzi sladkým, aha, jasné, že tu je, no, čo si bereš? Ty si moje slniečko. Joj. Tu som musel zaflexiť, akú som si krásnu nezdravú chálku kúpil. A boli tam nejaké hotdogy, horálka, voda a ešte nejaké sladké pečivo. A tu sme sa už stretli s našim prvým hosťom videa. Hej, tu je tamto debil. Pozdrav do vlogu, čau. Trvalo vám to, nevieš nakúpať rýchlejšie. Nevieme rýchlo nakupovať. Lukáš, ako hodnotíš tieto schody do nebies? 0 z 10, lebo to veľmi dlhé. Tak, musíme po schodoch ísť. A vadí ti to? Nie. Tak ti má byť teplo. Vadí ti, že ideme po schodoch? Nie. Mne to vôbec nevadí, to je kardio na ráno, to treba praktikovať každý deň ráno. To musíš sem prísť. Školy, takže... Ale, neklam, skillišu. Lukáš, ahoj, čo? Ohrieľam si ruky. taká otázka, že... Aký si veľký pes? Taký veľký pes, ty... Počkaj, taký? Ešte, lebo som... Taký! Taký? Wow, taký! Takže práve teraz ideme sa tapnúť notebook, máme tu ešte Lipton, ale to nikomu nezaujíma. Takže notebook si vybereme. Ty sa nezabij, prosím ťa, Tomáš. Otvoríme, zapneme, pretože je nabitý, dúfam. Zoberme nabíjačku, myšku, táto myška je úplne super, prežije všetko, čo treba. Áno. Nenabíja to. Nevadí. A to je všetko z dnešného setupovania notebooku. Vidíme sa za chvíľku, keď budeme hrať Fortnite. Čaute. A keď nebudeme hrať, ale to je jedno. No, takže až tak veľmi sme sa nudili, že túto 100 máš, sme si povedali, že zahráme Roblox Zajmy Trade. 4 bilióny gemov sú Potom ešte moja Hugo Pento. Gemy sa ti neprenášali, lebo tu sú iné. Nedalo sa preniesť. Potom ešte oj, žiadne exotikuš, žiadne legendáruš, mitikuš, žiadne darkpetuš, choď do p***. Takže je to úplne p***. Ďakujem. No, takže dám ti napríklad, dám ti dve Atlantinorky, lebo si veľmi chudobný, takže dám ti dve Atlantinorky. Počkej, to je také drahé, dobre, dám ti iba jedno. Oj mi niečo normálne, to máš peto, tuto a tuto. Dobre. A ja to nechcem roť tradičionálne, to je rojdio. Počkaj, ani hoverboard to nemám. Ja som rojdio. Hardcore, som dostal dudný skateboard. Fuj, ty kokos. Viktor sa už dusí. Takže čo z toho bude? Pavúk na druhu? No, ako dobré. To už neskoro. Černé. Ticho, na černé to daj. Porádne oka. To je taký Adam, porovnaj sa. Adam má to akože... A ešte to zvládne. Ale to zvládne, ešte keď sa nerozpadne úplne. O 50 rokov neskôr. A ešte sa nám podaril prispajkovať mravec. Áno. No a potom sme si objednali fajnový kebab. Šesvírem za 3 roky. Som self-made businessman. Lukáš, ako si myslíš, že si nažereš z kebabu? Perfektné. Matúš, ako si myslíš, že sa nažereš z kebabu? Extrémne. A ty, Adam? A ty, Tomáš, na teba som úplne zabudol. Bia, hráč alebo sráč? Hráč. Hráč?
Tam si láhni na zem a vyvalaj sa tam. Normálne sprav kotule tam. Už sa točí. Jedlo. Jedlo. Otváraj, Tomáško. Toto je... To je niekoho, to je Matúšové. Toto je moje. To je tvoje, ja tu mám krásny tanier. Toto je portile. Áno, to si berem ja. Čo to mi nabízne? Nežer mi z mojej omáčky, Adam, kámo, toto ty nemôžeš. To je moja omáčka a toto je môj krásny kebab tanier a kámo, Matúše držiak proste. Takže ľudia, ja som si tento kebab veľmi užil a teraz tu máme hodnotenie aj ostatných účastníkov tejto chálky. Adam ešte žere moju zeleninu, lebo som ju nedojedol a môže ísť prvý Tomáš. Česneko. Dobre, Lukáš, ako ti chutil tvoj kebab? Perfektne, dal by som ešte 20 krát aj. Jo, dobre. Ty, Matúš, ako ti chutil tvoj kebab? Zabil som Tomáša aj tak perfektne. A ty, Adam, keď ešte aj tak chámuješ, ale aj tak si ťa spýtam, lebo pomaly ješ. Tomáš? Chápem, dobré. Tomáš bol práve revivnutý a ide dať ešte jednu review, pretože tá predtým bola veľmi potichu. Čo to si bola čistá fantázia? Bolo to výborné! A teraz, keď sme už pomaličky skončili, tak som sa spýtal ostatných, že ako sa im páčila táto prax. Dobre, Lukáš, aké je tvoje finálne zhodnotenie dnešnej praxi? Ako sme sa fajnovo najedli? Povedz. 100 z 10. To sa nehovorí na kameru, takéto robili sme celý deň niečo. Ja, áno, pracovali sme doma. Jo, neba. Ste sa celý deň s tebou. Takže pred pár minútami sme skončili na praxi, Tomáš, ako sa ti páčilo? Ja som asi získal novú závislosť. Ja som si zahral Pet Simulator 99, tú najnovšiu verziu. A ja neviem, čo sa so mnou stalo. Ja to len chcem hrať. Ja nechcem nič iné, len to hrať. Potom som prišiel k mojej žene a tam som aj uploadol videjko, pretože každý druhý deň uploadujem videjka o 14.00, to znamená, že keď ešte o tom neviete, alebo keď ešte máte aj neviem zapísané za uchom, tak si to zapíšte. A okolo 5.00 som potom už išiel domov. Dobre, takže teraz pred chvíľočkou som prišiel domov, no a ešte predtým, ako dneska začne FNCS, keďže je piatok, tak ešte narýchlo trochu aspoň zeditujem Road to Unreal video a potom sa pôjdem rozohrať a už iba dúfať, že kvalneme. Tuto som už hral FNCS, ale rýchlo som musel vypnúť nahrávanie, pretože nás práve vtedy pušovali týpci. Nakoniec sa nám bohužiaľ zase nepodarilo kvalnúť, ale dúfam, že už ďalšie FNCS to vyjde. No a potom už úplne na večer som si pozrel iba nejaké YouTube videá a potom som už pomaly išiel spať. No a toto už bude všetko z môjho piatkového dňa. Keď sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád, keď dáte like, odber, pretože do konca roka chcem dať 5000 odberateľov. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu alebo streame. Majte sa a čaute.